Je mŕtva? Nie. Niekto ju sledoval a potom ju omračil po hlave. To sme našli vedľa nej. Patricia. Mamička. Si v poriadku? Sú tu všetci? Áno. Aj Biba? Biba išla hľadať príchod v ploti. To ťa udrel. Videla si niekoho? Biba! Biba! Že by Biba? Tehotná žena je schopná všetkému. Že by ju otec a ona ho potom... No a čo si čakala, že jej dá svoje požehnanie? A prečo nie? Že by to urobila naša Bibia? Myslíte, že naozaj išla na políciu? Ale nie. Vráti sa a povie trebárs, že priechod pred psou je zatarasený. To je všetko. Tu sa stopa končí. Nedá sa ísť priechod pred psou je zatarasený ostatným drôtom. Moje dievčatko! Zistili ste niečo? Našli sme vraha. Vrahyňu. Hnusová. Ty mňa obvinuješ? Dobre. Ale ja poviem, čo som zistila. Vrah, ktorý zatarasoval priechod, nechal na plote kus látky. Corpus delicti!